Dneska sme si s Ďurím naplánovali objavovanie skrytej divočiny, a to aj na člne. Ideme spoznávať pravú divočinu, takže hor sa za dobrodružstvom. Bude to zaujímavé, objavujeme novú trasu, uvidíme ako to dopadne dneska, držte nám prsty, nech sa neutopíme, nikto z nás nevie plávať. Ideme na to. Priamo z hladiny divokej vody môžete obdivovať nádhernú fatranskú divočinu. Priamo z tejto vody vybehneme do totálnych pralesov a tam zažijete tú ozajstnú divočinu vo Veľkej Fatre.